Tak baví ma na tom to, že nie je to taká rutina a že každý deň je o ničom inom, že tí deti stále ma vedia prekvapiť a hoci si človek povie, že každý rok učíš to isté, ale nie je to tak, lebo tie deti sa obmieniajú, sú iné a majú iný temperament, charakter. Dobrý deň, zdravíme všetkých gimesákov, sme veľmi radi, že opäť sledujete alebo počúvate náš podcast Za dverami Gimesu. V tomto podcaste sa postupne snažíme predstavovať všetko dobré, čo sa na našej škole deje a sme veľmi radi, že ste si nás opäť zapli, a to buď teda na Spotify, kde nás môžete aj vidieť, alebo nás môžete počuť na ďalších podcastových platformách a najčastejšie nás sledujete na našom YouTube. Budeme tiež veľmi radi, keď nás budete sledovať aj na našom Instagrame, pretože tam sa budete môcť aj zapojiť do tvorby nášho podcastu. Aj pre tento podcast sme vám položili takú otázku, ktorú by ste mohli teda položiť dnešnému našemu hosťovi. No a aj niektoré z týchto otázok teda položíme, takže určite nás začnite sledovať na Instagrame Za dverami Gimesu. No a už teda postupne prejdem k našemu hosťovi, alebo hostke sa tomu hovorí, ktorou je, by som povedal, taká mama 8-ročného odboru, Peťa Pažinová. Peti, vítaj. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie a ahoj gimesáci. Už som vlastne aj naznačil, že čo bude dnešnou témou, a to je 8-ročný odbor. No a ako som povedal, tak Peťa je naozaj taký odborník v tomto odbore, tak to nazvem. Ty tam asi učíš všetky svoje hodiny, či väčšinu hodín? Väčšinu hodín. Áno. A už vlastne je to nejaký ten rôčik, čo značná časť tvojho úväzku je práve pre tento odbor. Tak povedz nám, že čo je to vlastne ten 8-ročný odbor na Gimese? Tak áno, volá sa to 8-ročný odbor, ale na Gimese tvorí 3 roky, príjmu, sekundu a terciu. No a potom decká v tercii robia prestupovú skúšku na bilingválny odbor. Takže takto to u nás vyzerá. Čiže je to taká nejaká prípravka, hej? Je to presne taká prípravka, kde vlastne si zažijú Gimes, hej, v týchto nižších ročníkoch, lebo máme všetko tak ako tí starší žiaci, vážené známky, hej, že majú váhy. V prime a v sekunde sú to známky s váhou 1 a 2. No a v tercii už sú to takisto vážené známky ako na bilingvále, čiže sú to dvojváhové aj trojváhové známky za jednotlivé veci ako testy a tak ďalej. Chcem možno začať tak viac zo široka. Ako dlho ty vlastne učíš? Tak ja učím a celá moja pedagogická prax vlastne je Gimes. Takže ja som nastúpila na Gimes v roku 2013, takže už je to presne 10 rokov, bolo v apríli. Baví ťa táto práca? Veľmi ma baví a dúfam teda, že to aj vidno potom patrične. A čo ťa na tom baví? Vieš to tak nejak zadefinovať? Že... Tak baví ma na tom to, že nie je to taká rutina a že každý deň je o ničom inom, že tie deti stále ma vedia prekvapiť a hoci si človek povie, že každý rok učíš to isté, ale nie je to tak, lebo tie deti sa obmieniajú, sú iné a majú iný temperament, charakter a myslím si, že tá škola, áno, je aj o vedomostiach, ale mňa asi najviac baví na tom, mne veľmi záleží, aby sa študent cítil v škole dobre, aby to nebolo len o tom vzdelávaní, ale aby sme si dokázali pozdieľať aj také trošku problémy alebo radosti, a nielen starosti, ale aj radosti zo života. Hej, aby sme boli proste súčasťou takou plnohodnotnejšou toho života, toho študenta. Škola je výchovno-vzdelávacia inštitúcia, nie? A ja aspoň keď som tam učil v 8-ročnom odbore, tak som to tak vnímal, že tam je to viac výchovná inštitúcia a potom na tom pri tých starších je to viac vzdelávacia inštitúcia. Keď učíš teda
tak už dlhšie, tak by si vedela povedať, keď hovoríš o tých temperamentoch a o rôznych študentoch, dá sa to nejak zovšeobecniť, že za tie roky sa tí študenti nejako menia? Určite sa menia, lebo tie podnety z toho okolia sú stále iné. Hej, a majú oveľa viac vecí, ktoré ich môžu svojím spôsobom tak vyrušovať. Hej. Takže áno, narážam aj na mobily, narážam aj na sociálne siete, ktoré odputávajú, ja neviem, také efektívne trávenie toho voľného času. Hej. Že vieš si teda predstaviť, že keď zoberieš mobil, tak tá hodina prejde jak minúta pomaly, hej, že až sa ti nezdá. A potom tí deti zabúdajú trošku tráviť časť s tým, aby sa venovali sebe. Ja som presvedčená o tom, že to nemá byť len o tom, že áno, pracovať na hodnotách, na vzdelaní a tak ďalej, ale musí to byť vyvážené. Ten mladý človek musí aj trošku fyzicky na sebe pracovať, čiže určite aj v tom nižšom veku hlavne tí deti potrebujú hýbať sa, šport, krúžky, aktivity, proste oni majú veľa energie a tú energiu je potrebné efektívne využiť. Keď stretneš niekoho, kto má deti v tom takom veku, že sú štvrtáci, piatáci a rozhodujú sa, že či svoje dieťa nechajú prestúpiť vlastne z tej základnej školy na 8-ročné gymnázium, tak zvykneš odporúčať takýmto rodičom, aby prišli sem na Gimes? Určite áno. Aké máš argumenty na to? Argumenty, aké mám? Tak v prvom rade je to to, že keď niekto zverí dieťa nám, tak áno, samozrejme, jednak dieťa dostane balíček naozaj kvalitného vzdelania a s kvalitnými učiteľmi, ale na druhej strane už aj od toho útleho veku sa mu snažíme vštepovať tie veľmi dôležité hodnoty pre život. Hej? A viac menej venujeme sa tomu dieťaťu ako celkovo osobnosti, hej. Hneď človek zistí, aká je klíma v triede. Snažíme sa pracovať na povzbudzovaní takej tímovej aktivity v triede, aby si boli deti schopné pomáhať navzájom, čo je veľmi raritné v dnešnej dobe. Ale naozaj mnohokrát sa snažíme zapojiť aj psychologičku, keď je to nevyhnutné. Majú deti už od tej primy aj mentoringy, čo je pre nich vynikajúci priestor, ako vlastne zdieľať svoje nejaké pocity a informácie, hej, alebo nejaké aj starosti, ale aj radosti a aj zároveň si stanovovať nejaké ciele, že to nie je len o nejakom prežívaní. Hej. No a z druhej strany aj ten rozmer čo sa týka tej duchovnej roviny, že majú áno aj oni duchovné obnovy, ktoré sú vôbec nie také striktné, je to hravou formou všetko a je to také príjemné, že to dieťa naozaj nikto od neho nechce, aby citlovalo nejaké úryvky z Biblie alebo niečo také. Skôr naopak snažíme sa mu vytvárať tú pohodu a v tých takých rovesníckych vzťahoch hľadať tie hodnoty. A potom teda, keď hovoríme, že to je prípravka a majú sa dostať do toho 5-ročného odboru a všetko toto vlastne nejako podostávajú, tak vidíme nejaký rozdiel medzi tými našimi 8-ročnými, ktorí sa dostanú do toho 5-ročného odboru a medzi ostatnými? Tak ja si dovolím povedať, že určite vidno ten rozdiel, lebo pre nich je Gimes už niečo, čo majú zažité, cítia sa tu isto. Hej. Čiže ten prechod určite z toho 8-ročného smeru na bilingválny je oveľa taký plynulejší. Hej. Oni sa tu cítia, by som povedala, ako doma, poznajú, ako to tu funguje, poznajú náš systém hodnotenia, tým myslím tie váhy známok, poznajú aj nás, učiteľov, hej, lebo mnoho učiteľov učí potom aj ďalej na bilingválnom, čiže poznajú už aj z tých starších študentov, čiže sú súčasťou tej školy. Hej, takže je to oveľa pre nich podľa mňa jednoduchšie, majú takú väčšiu istotu a myslím si, že aj vedomosti, že majú naozaj veľmi, veľmi kvalitné.
Minimálne to asi vidieť na tých prestupových skúškach, nie? Že vlastne sa vedia nejakým spôsobom porovnať s tými inými študentami. A v podstate aj cieľom tej prípravky je, aby sa vôbec dostali, tak povediať, s odsťou do toho 5-ročného odboru. Áno, presne tak. U nich sa to nevolá prijímacia skúška, ale prestupová skúška, pretože oni, decká 8-ročného, už sú žiakmi našej školy, ale vlastne musia ukázať na tej prestupovej skúške, áno, mám na ten bilingválny smer. Hej, nie je to problém. Ukážem, čo som sa naučil, aké mám vedomosti. Čiže pre nich je to, by som povedala, vynikajúca spätná väzba. Že áno, mám na to, aby som tu pokračoval. No a teda, keď zistím, že nemám na to? No tak keď áno, aj to sa môže stať, ale to sa môže stať nie len u žiaka, ktorý je z nášho 8-ročného smeru, ale aj u študenta, ktorý príde zvonku do prvého ročníka bilingválneho. Áno, bilingválna škola je špecifická, pretože nikto si nevie predstaviť, že čo je to ročníková skúška, čo je to učiť sa nejaký predmet aj v angličtine. Hej, ten prvý ročník práve slúži na to, aby sme si to tak uvedomili. No a je tu tá možnosť, že keď cítim, že na to nemám ďalej pokračovať, tak po tom prvom ročníku decká majú možnosť prestupu. Či na klasické gymnázium 4-ročné, hej, alebo na nejakú inú odbornú možno školu. Takže stále, to riešenie stále je. Hej. A čo považuješ za takú najväčšiu výzvu pri tom, že teda si učiteľkou v tom 8-ročnom odbore? Čo tam považuješ za také najťažšie? Čo považujem za najťažšie? Tak čeliť, hej, aj, no presne, ty si povedal, že výzva, hej, no tak každý ročník je nejaká výzva, hej, lebo ako som, nechcem sa opakovať, spomínala, že každá tá trieda je stále iná, to sa nedá porovnávať, hej, a človek nikdy nevie, čo mu prinesie tá ktorá trieda, hej, lebo tak ako aj my dospeli, aj tí deti majú nejaké svoje aj radosti, ale aj starosti, čiže toto je tá výzva, aby človek bol nielen hodnotným učiteľom, pedagógom, ale aby bol aj takou ľudskou, proste aby bol taký ľudský k tým deťom, aby som tu bola pre nich, aby som ich vypočula, poradila dobre. Takže to je taká tá výzva, hej. Toto si myslím, že by to malo byť tak sklbené u toho pedagóga. Tak vo všeobecnosti vieme ešte porovnať príjmu, sekundu a terciu, že vidíme ten rozdiel v tých študentoch, že sa nejakým spôsobom menia v priebehu tých ročníkov. Tak vieš to, každý pedagóg ti povie, že porovnávať by sa nemalo, že to nie je veľmi pedagogické, lebo každý sme jedinečný, špecifický, ale tak samozrejme je v tom rozdiel, pretože jednak sú to vekovo odlišné deti a každý vek prináša niečo iné. Takže ale tí príjmania, teraz musím povedať naozaj, súčasná príjma sú veľmi šikovné deti. Samozrejme tie prvé týždne sú také, mám pocit, že ešte nie sú úplne aklimatizovaní, takže skúsme im tak nejak všetci pomôcť, aby sa tu cítili lepšie. Ale ja si myslím, že to bude z týždňa na týždňa pre nich oveľa jednoduchšie. A dúfam, že neulutujú to, že prišli na gymnéz, ale že naopak, že si povedia, áno, oplatilo sa to. Tak vnímam to, že ešte sú pod takým tlakom, stresom, trošku je to nové prostredie. Sekunda, tak to už ja teraz sekundu neučím, ale tak viem osobne, že áno, je to taký ročník plný zmien, hlavne aj čo sa týka takého toho dospievania, uvedomovania si veci. Nie je to jednoduché, ale na to všetko si myslím, že to tá trieda aj s pani učiteľkou triednou zvládajú bravúrne. No a terciáni, ja by som ich nazvala, že už sú to jednou nohou študenti bilingválneho smeru, lebo už naozaj mám pocit, že sú takí zrelší, upokojenejší a naozaj sa s nimi fantasticky pracuje. A nie len preto, že ja som ich triedna, ale naozaj mám radosť z nich a keď ich vidím, že akí úžasní ľudia, ako sa posunuli z tej príjmy.
To bola aj jedna z otázok na Instagrame, že či máš rada svoju triedu. Veľmi, áno, mám. Dobre, a keď si povedala, že nemáš rada porovnávania, alebo teda, že sa to nepatrí, tak ďalšie otázky z Instagramu boli práve tohto charakteru, že aká trieda ťa najviac rozčuľovala a či to bola bývalá tercia? Nie, určite bývalá tercia, to sa nedá takto povedať. Každá trieda je špecifická, osobitá, hej, ale to sa ani nedá povedať, že ja sa snažím, keď niečo ma nejak negatívne nabíja, to vytesniť a posunúť sa vpred, že poviem si, zajtra je nový deň, nová šanca, tak a idem ďalej, hej. Čiže určite to takto ani ma nenapadlo sa nad tým zamýšľať, že ktorá trieda je najhoršia, alebo kde sa mi zle nejak učilo, alebo absolútne sa takýmto spôsobom nezamýšľam nad tým. Vždycky to beriem, toto, čo je, a s tým sa snažím nejak zabojovať. Máme tu ešte otázku, že ktorú triedu z 8-ročného odboru máš najradšej, ale to už by sme vlastne iba v tom pokračovali. Áno. Chcem sa ešte spýtať na takú nejakú spoluprácu s rodičmi. Čo ty ako učiteľka, možno ako triedna učiteľka, tak nejako vnímaš, že treba možno, neviem, či rodičom nejako pripomínať, alebo nejakým spôsobom spolupracovať, alebo teda je nejaká spolupráca teba ako triednej s rodičmi? Tak určite u tých menších detí je nevyhnutné, aby sme viac komunikovali s rodičmi, hej. Ale v tomto nám je veľkou pomôckou aj EduPage, hej, kde každý sme tam prihlásení, čiže vieme zdieľať veľmi rýchlo a efektívne tie dôležité informácie. A naozaj toto mi veľmi pomáha, je to super nástroj, že som si istá vždy, že každý jeden rodič si to prečíta. No a tá spolupráca s rodičmi, áno, tak ono, niekedy sa to týka aj známok, že ma osloví rodič, že proste v takom predmete to nejde, že čo môže byť dôvodom, tak ja sa snažím osobne pomôcť, keď môžem, hej, hľadať tú cestu, hej. Rodičom je to normálne, záleží samozrejme aj na výsledkoch toho dieťaťa, je to úplne prirodzené. No ale samozrejme, aj ak je nejaký taký problém v rámci rodiny, tak ma na to upozornia a to je super, tá komunikácia, lebo niekedy aj ten výkon toho dieťaťa v škole môže byť ovplyvnený tým, že doma sa niečo deje, hej. Sme len ľudia, takisto aj ja, keď mám nejaké svoje trápenie, tak tiež mi to nejde s takou ľahkosťou v tej škole a takisto aj to dieťa, hej, ten študent. Takže za moju triedu, čo komunikujem s rodičmi, ja som veľmi spokojná, ako nám to funguje, ako nám to šlape. No, tak dúfam, že aj oni sú teda. Za nich nemôžem. Možno dajú vedieť. No. Peti, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoju ľudskosť. To je taká jedna, teda prvá hodnota Gimesu, ku ktorej sa vlastne my všetci Gimesáci učitelia tak nejako hlásime a myslím si, že ty si by som povedal, že keď si mám predstaviť nejakého učiteľa, za ktorým bude slovo ľudskosť, tak si predstavím teba ako prvú a verím tomu, že aj teda naši poslucháči a diváci tiež vlastne aj v prostredníctvom tohto rozhovoru sa mohli o tomto naozaj presvedčiť, že naozaj nám nie je jedno, že čo sa s tými študentami stane, že našou úlohou ako učiteľov nie je len sa postaviť a vlastne porozprávať, že čo všetko majú vedieť, ale že naozaj ako keby vstupovať do tých životov a pomáhať im vo všetkom. Takže ďakujem ti za túto prácu a že to robíš naozaj na profesionálnej úrovni a ďakujem ti, že si prijala pozvanie do tohto podcastu. Ja ďakujem za veľmi pekný kompliment a naozaj ja som veľmi šťastná a pyšná, že môžem byť súčasťou takejto úžasnej školy, ako je Gimes. Ďakujem. Tak verím tomu, že
všetci sa postupne presvedčame o tom, že táto škola je naozaj úžasná a že sa tu dejú naozaj rôzne veľmi dobré veci a sme teda veľmi radi, že ste nás dnes počúvali. Nezabudnite nás začať sledovať aj na Instagrame, aby ste neprišli potom o ďalšie nejaké epizódy, ktoré teda budete môcť v budúcnosti počúvať. Ďakujeme ešte raz za vašu účasť, no a verím, že sa vidíme na budúce. Dovidenia. Ahoj.